ktorej samozrejme by sme radi pokračovali aj do budúcna. A ja teda aj týmto spôsobom by som docentovi Holšovi rád poďakoval za tú jeho takmer 20-ročnú aktivitu v tomto smere. Táto konferencia je samozrejme len jedna z mnohých fóriem spolupráce, ktorú s kolegami z Prahy a teraz konkrétne z Centra globálnych štúdií máme. A dovolím si tvrdiť, že teda prináša nielen nové možnosti spolupráce, ale aj množstvo nových inšpirácií. Dúfam teda, že nie len pre slovenskú časť tejto komunity, ale že to funguje aj naopak. Pre všetkým teda v oblasti sociálnej a politickej filozofie a sociálnych vied, čo je myslím, že tiež veľmi dôležité, pretože od začiatku je vlastne táto konferencia stáva ako interdisciplinárna, či dokonca transdisciplinárna, a aj na tejto konferencii vlastne vystupujú špecialisti nielen z odboru filozofie, ale teda aj z mnohých iných odborov, a myslím, že je to veľmi, veľmi dôležité a prínosné. A keďže o tom, aké témy a akým spôsobom boli na tých konferenciách za uplynulých 20 rokov prezentované, bude na konci zajtrajšieho konferenčného dňa hovoriť docent Holš, tak ja by som to teraz už ďalej nerozvádzal. Myslím, že on je ten najkompetentnejší, aby o tom pohovoril. A teraz, ak mi dovolíte, tak by som rovno prikročil k prvej prednáške, ktorú zhodou okolností budem mať ja, a ktorú bude moderovať Ľubomír Dunaj. Takže témou mojej prednášky bude proces urbanizácie. Je to proces, ktorý je do veľkej miery teda spájaný jednak s industrializáciou, ale aj s mnohými sociálnymi a politickými javmi, ktoré môžeme označovať jednak za súčasť moderny, ale zároveň aj za súčasť mnohých sociálnych patológií a dokonca teda aj environmentálnych problémov, ktorým súčasná civilizácia čelí. Čiže ja som si dovolil začať citátom z knihy profesora Marceliho Mesto vo filozofii. Mesto sa konštituje v opozícii k divokej prírode, no postupne z nej robí svoju domestifikovanú súčasť. Mesto je v podstate absolutizáciou jednej z evolučných stratégií človeka ako živočíšneho druhu. A to stratégiou je na rozdiel od ostatných alebo väčšiny ostatných druhov, ktoré sa prispôsobujú prostrediu, tak človek si prostredie prispôsobuje sebe. Pretvára ho na svoj obraz. Už teraz vieme, že dôsledkom tejto stratégie je taká zmena planetárneho prostredia, ktorá vlastne ohrozuje prežitie živočíšneho druhu Homo sapiens. Ja teda sa trošku pozriem na to, čo to vlastne celé obnáša. No, toto som trošku prehnal. Takže takto po kúskoch. Čiže, ako som už naznačil, urbanizácia je do veľkej miery chápaná ako súčasť modernizácie, a to nie len v takom úzkom zmysle slova, ale v mnohých oblastiach sa môžeme stretnúť s tvrdeniami, ktoré tvrdia, že len v mestách je možný rozvoj vied a umenia, to znamená aj filozofie. Filozofia je disciplína, ktorá sa do veľkej miery rozvíja v mestách, a si spomeniete na
výrok pripisovaný Sokratovi, že nič, čo sa deje mimo hradieb mesta, nie je zaujímavé, lebo to dôležité sa deje vlastne vo vnútri hradieb. Ale samozrejme v meste sa rozvinie vyššia forma organizácie spoločnosti a všetky javy, ktoré môžeme označiť ako kozmopolitizmus, polarizmus, tolerancia, a vydáme predovšetkým v mestách alebo len v mestách. A dokonca môžeme tvrdiť, že len v meste je možné rozvinúť inštitút občianstva, to znamená vyviazať jednotlivca spúd rodu, klanu, triedy, cechu, cirkvi a mnohých iných ďalších inštitúcií, čiže iba v meste je vlastne možný skutočný individualizmus, aj keď je v podstate zdánlivý, pretože do veľkej miery aj v meste človek zostáva závislý na množstve iných ľudí a množstve vzťahov, čo sa myslím práve v tej súčasnej epidémii ukazuje veľmi jasne. Nízka miera urbanizácie je dlhodobo považovaná za nejaký znak zaostalosti, dokonca spiatočníctva, stagnácie, a naopak vyššia miera urbanizácie je označovaná alebo považovaná za znak rozvinutosti, modernosti spoločnosti. Ja to za chvíľku ukážem na slovenskom príklade, čo to teda znamená tieto tvrdenia. Zároveň v mestách má byť viac príležitostí, alebo býva viac príležitostí pracovných, sociálnych, rozvojových, čiže mestá umožňujú akumuláciu sociálneho, kultúrneho kapitálu. Americký ekonóm Edward Glaser dokonca tvrdí, že mesto je najväčší vynález ľudstva, a vo svojej knihe poukazuje na to, že dokonca aj z environmentálneho hľadiska sa mestá ukazujú ako lepšia voľba než život na vidieku, respektíve v deurbanizovanej spoločnosti. No, krátko k tomu Slovensku. Slovensko patrí vlastne medzi tie krajiny s nižšou mierou urbanizácie v Európe. Na chvíľku ukážem prečo. Relatívne vysoký podiel obyvateľstva stále žije na vidieku. Z správy o stave životného prostredia čerpám tieto údaje za rok 2015, vtedy žilo na Slovensku v mestách 53,6% obyvateľstva a ten zvyšok žil v obciach, teda na vidieku. Ale zároveň už v tom roku 2015 naplno prebiehal proces suburbanizácie, ktorý sa vlastne rozbehol po roku 1990, tak ako po roku 1950 vlastne nastal exponenciálny rast miest a svojím spôsobom až nútená urbanizácia, tak po roku 1990 nastal sa proces suburbanizácie, a tá teda prebieha hlavne v okolí hlavného mesta, ale aj v okolí iných zväčša krajských miest alebo väčších miest. A do veľkej miery k tomu prispela deindustrializácia, ale aj zmena životného štýlu. A to tá deindustrializácia jednak zlepšila kvalitu životného prostredia, ale zároveň zlikvidovala mnohé pracovné príležitosti a teda prispela k určitej zmene aj toho mestského života a prispela k tomu, že veľká časť populácie vlastne sa sťahuje do okolia miest, čím teda významne sa zvyšuje tá environmentálna záťaž už len kvôli teda dochádzaniu, lebo teda tá ich činnosť stále zostáva viazaná na mesto. Všeobecne o civilizácii sa hovorí ako o mestách. Skoncov to latinské slovo civilis odkazuje na mesto a som mešťana. Čiže hovoriť o civilizácii z tohto hľadiska znamená hovoriť o urbanizovanom centre, ktoré teda je zväčša fixované na nejaké mesto a jeho periférii, teda na provincie. Provincia je vždy vnímaná, alebo provincionálnosť ako synonymum zaostalosti, necivilizovanosti. Čiže pokiaľ hovoríme o civilizácii, tak vždy hovoríme o nejakom centre a o nejakej periférii. A väčšina civilizácií tých, ktorých predchádzali tú súčasnú globálnu industriálnu civilizáciu, zostávala v štádiu agrárnej civilizácie. To znamená, väčšina obyvateľstva žila na vidieku a pracovala v poľnohospodárstve a mestská populácia nikdy netvorila prevažnú časť populácie. To
sa stalo až s priemyselnou civilizáciou a k tomu došlo až ten rast urbanizácie v takomto zmysle sa naplno rozbehol až po druhej svetovej vojne. Opäť je to jav, ku ktorému sa ešte vrátim a popíšem tie dôsledky. No, keď sa na to pozrieme z takéhoto hľadiska, tak v tom roku 1950 žilo v mestách celosvetovo ani nie 30% svetovej populácie. A do roku 2000, teda na prelom milénií sa tá globálna mestská populácia dostala na 46% a až v roku 2008 sa vlastne prekročilo tých pomyselných 50%, teda od roku 2008 žije nadpolovičná väčšina svetovej populácie v mestách. Podľa OSN to v roku 2015 bolo 54%, pričom tento podiel sa naďalej zvyšuje a dokonca celosvetovo je ten trend urbanizácie sa zrýchľuje. Ten proces odchodu ľudí z vidieka a sťahovania sa do miest sa zrýchľuje. Najviac urbanizovaný je sever Európy, zatiaľ stále je to Európa, ktorá v tomto vedie, to znamená nad 80% severozápadnej Európy a zvyšok Európy je niekde okolo tých 80%, južná a východná Európa a tam teda v priemere tých 70%, ale ako som už ukázal na príklade Slovenska, Slovensko v tomto smere je v podstate zaostalá krajina, keď to poviem v úvodzovkách. A tam, kde najrýchlejšie v súčasnosti prebieha ten proces urbanizácie v posledných 2-10 ročiach je Čína. A do veľkej miery to teraz súvisí s tou novou hospodárskou politikou, ktorú Čína nastúpila v roku 1978 a v podstate, keď to porovnáte v roku 2015, tá zastávaná plocha Číny, urbánne zastávaná, dosiahla rozlohu 49 000 km², čo je rozloha Slovenska, celého Slovenska. A aj tá mestská populácia teda rastie raketovým tempom a tento proces je dôležitý z globálneho hľadiska, takže ja sa k nemu potom vrátim ešte na záver svojej prednášky. A to, čo je zaujímavé na Číne, je to, že z veľkej miery je to plánovaná urbanizácia, štátom organizovaná a dokonca aj s jasným zámerom nejako reagovať na klimatické zmeny. A je to niečo, čo v Číne nie je nové. Už teda zo staroveku poznáme situácie, v ktorých sa postavilo mesto s pravouhlými ulicami, mesto pre desiatky až stovky tisíc obyvateľov, až následne bolo to mesto osídlené. Že v Číne má tento proces pomerne dlhú tradíciu a ono to má aj do súčasnosti veľké dôsledky. Vo zvyšku sveta, a to sú hlavne tie krajiny globálneho juhu, kde sa teda formálne Čína stále počíta, ale myslí sa tým predovšetkým Afrika, a Južná Amerika a juhovýchodná Ázia, a prebieha vlastne až 95% toho procesu masovej urbanizácie. A je zaujímavé, že v tých krajinách globálneho severu zatiaľ stále prebieha skôr tá suburbanizácia. To znamená, že tie lepšie situované spoločenské vrstvy sa sťahujú do tých mestečiek, ktoré vznikajú v okolí miest, a to vytvára javy, ktoré poznáme už aj zo Slovenska, každodenné zápchy tých tisícov aut, ktoré sa snažia dostať do mesta, a potom ten istý proces potom prebieha v popoludňajších hodinách spätne. A aj tá masová urbanizácia, aj suburbanizácia prebiehajú prevažne živelne, spontánne, dobrovoľne, ako keby sa ľudia pridávajú k tomu trendu v tom rozvinutom svete, že sa sťahujú do tých okrajových častí, a naopak v tom rozvojovom svete ľudia odchádzajú do miest, pretože tam vidia väčšiu šancu na zvýšenie svojho sociálneho statusu. A v rámci agendy 2030, teda rozvojového programu OSN z roku 2015,
ktorý stanovil 17 cieľov udržateľného rozvoja, sa ten 11. týka, cieľ 11 sa týka teda miest. A doslova sa tam píše, že do roku 2030 majú byť mestá inkluzívne, bezpečné, udržateľné a majú všetkým zabezpečiť prístup k primeranému, bezpečnému, cenovo dostupnému bývaniu, základným službám, ako sú cesty, vodovody, kanalizácie, školy, zdravotnícke zariadenia a tak ďalej. A teda to je to, čomu sa vlastne zaviazala väčšina štátov na úrovni OSN. A keď sa pozrieme teda len do našich krajín, tak uvidíme, že pohybujeme sa niekde v rovine medzi fikciou a ilúziou. A keď teda odhľadnem od toho základného faktu, že Slovensko síce prijalo Všeobecnú deklaráciu ľudských práv ako základ svojej druhej hlavy ústavy, ktorá teda hovorí o ľudských právach, ale odignorovalo právo na bývanie. Proste to v našom ústavnom systéme nie je kodifikované a od toho sa potom odvíjajú všetky tie ďalšie aktivity, o ktorých som hovoril a budem hovoriť. Teda na jednej strane tá spontánna živelná urbanizácia a zároveň aj suburbanizácia. Tieto procesy sú plne komercializované a plne prenechané na tie tzv. Trhové sily. To, že od roku 2008 žije celosvetovo viac ľudí v mestách ako mimo miest, je unikátna situácia v dejinách ľudstva. Nikdy doteraz taká situácia nebola. Čiže to otvára aj obrovské otázky vo vzťahu k organizácii spoločnosti a dajme tomu, Slovensko s tým má veľmi podobnú skúsenosť ako Čína, pretože v tých 50. rokoch bolo Slovensko prevažne agrárna krajina a za niekoľko desaťročí sme sa vlastne dopracovali k tej viac ako 50% urbanizácii, ale väčšina kultúry zostala rurálna, väčšina kultúry zostala viazaná na agrárne prostredie, čiže máme väčšinu mestskej populácie, ktorá má ale prevažne vidieckú kultúru, čo teda vytvára obrovské problémy. No a Čína v tomto procese po tisícročiach agrárnej kultúry a vlastne teraz systematicky vytvára kultúru mestskú a samozrejme to si nevyhnutne vyžaduje aj zmenu pravidiel fungovania spoločnosti. A je otázka, nakoľko je toto možné urobiť spontánne, nakoľko je to niečo, čo musí byť riadené a tam potom vznikajú tie otázky kým, ako to riadené, na akých princípoch a tak ďalej. Teda najneskôr to roku 2008 možno hovoriť o globálnej civilizácii v zmysle teda tom, ak za jedným zo znakov civilizácie považujeme mestský spôsob života, alebo teda to, že je centrum má mestský charakter, mestského spôsobu života. Toto sú javy, na ktoré reagovali už aj iné zložky, napríklad US Army, ale aj ďalšie armády sveta. Po 10 ročí zvýšili dôraz na výcvik svojich jednotiek pre boj v mestách. Keď mesta sa jednoducho stali bojskom súčasne budúcich konfliktov, keď sa pozrieme do tých nedávnych konfliktov, ktoré sa diali v Iraku, v Sýrii, tak tie najväčšie bitky sa neodohrávali v poli, ale tie najväčšie bitky sa odohrávali v mestách, čo samozrejme veľmi významne dopadá aj na civilné obyvateľstvo a je to spojené s obrovským ničením infraštruktúry a zároveň to aj z hľadiska vojenského zásadným spôsobom mení celé uvažovanie o tom, ako vlastne konflikt prebieha. Čiže keď to trošku zľahčím, tak možno budeme mať miesto polných maršálov a polných armád, čo skoro mestských maršálov a mestskej armády. Ale teda, keď sa pozrieme aj na tú súčasnú situáciu, tak polné nemocnice sa v poslednom čase stávajú skôr v mestách, ako niekde v poliach. Pretože gro toho, kde treba ošetrovať veľké množstvo ľudí, to sa deje v mestách. A týchto situácií bude pribúdať, pretože nielen pandémia, ale aj ďalšie prírodné katastrofy, pokiaľ zasiahnu mesto alebo mestskú aglomeráciu, tak aj materiálne, aj ľudské
straty bývajú o mnoho väčšie, než pokiaľ zasahujú nejaké riedko obývané oblasti. Mesto bolo teda vždy vnímané na jednej strane ako sídlo tej lepšej spoločnosti, kde sú teda tie jemnejšie mravy a prepracovanejší spoločenský bonton a tak ďalej, ale zároveň v tej reflexii aj filozofické je mesto vnímané ako symbol úpadku alebo mravov. A konec koncov už množstvo biblických príbehov sa viaže k tomu, že v mestách sa deje hriech, mesta sú semenskom hriechu, zločinu a teda keď to prenesieme na tú súčasnú situáciu, tak aj korupcie, kriminality, prostitúcie a samozrejme epidémie začali ľudstvo zasahovať práve v dôsledku mestského spôsobu života. Veľa ľudí a teda aj veľa zvierat na relatívne obmedzenom mieste vždy teda spôsobovalo problémy, ktoré v podstate od staroveku rozhodovali o tom, či nejaká civilizácia prežije alebo neprežije. Civilizácie, ktoré boli schopné nejakým spôsobom zvládnuť tieto riziká, keď si zoberieme na Rím, niektoré opatrenia verejné vodovody, verejné kanalizácie, ale napríklad aj zákaz pochovávania v meste, ktorý pretrval do hlbokého stredoveku, boli veľmi dôležité. Tie mestá, ktoré to nezvládli, ktoré nedokázali takéto opatrenia zaviesť, boli často napádané epidémiami a mnohé z nich aj v dôsledku toho zanikli. Už v tej prvej časti konferencie sa viackrát hovorilo o Rousseauovi a ja teda nejdem tu nejak hlbšie sa zamýšľať nad Rousseauovou filozofiou, ale jeho reflexia mesta je dôležitá z viacerých hľadísk. Ja som tu vybral 2 citáty. Samozrejme, ja už, keď som spomínal tú knihu profesora Marceliho, v nej možno nájsť odkazy na množstvo miest, kde Rousseau hovorí o tom, aký je život v mestách náročný a ako tam vládne korupcia a napríklad ako sa vám môže stať, že keď sa večer vraciate domov, tak vám niekto vyleje nočník na hlavu, a čo je teda odkaz na tie verejné kanalizácie, ako myslím, že veľmi expresívny. Ale tieto 2 citáty sú z textu Rousseauovej politickej ekonomie, rozprávy o politickej ekonomie a veľmi trefne vystihujú problémy, ktoré sú s mestami spájane do súčasnosti. Všetko, čo sa vytvorí na jednom mieste, sa spotrebuje na inom. Tu sa veľmi rýchlo porušuje rovnováha medzi výrobou a spotrebou a mnohé krajiny sa ochudobňujú len preto, aby sa obohatilo jediné mesto. A ďalší citát: vďaka obchodu a priemyslu plynú všetky peniaze z vidieka do hlavných miest, ale na vidiek sa nikdy nevracajú. Tieto trendy popisuje Rousseau v polovici 18. storočia a my môžeme len konštatovať, že tieto trendy sa znásobili a vytvárajú množstvo problémov politických, sociálnych, kultúrnych, ale aj environmentálnych, o ktorých ja budem teda pre všetkým hovoriť. Inými slovami, tá koncentrácia obyvateľstva vytvára nové a znásobuje staré sociálne environmentálne patológie. Tu zdôrazním, že priamo z environmentálneho hľadiska žije mesto vždy na úkor svojho okolia. A vždy spotrebuje viac zdrojov, než je k dispozícii na území mesta. Už som spomenul ten staroveký Rím. No aby Rím ako mesto, metropola s niekoľko 100 000 obyvateľmi vôbec mohol fungovať, tak musel budovať vodovody, tie slávne rímske akvadukty, ktoré privádzali vodu do mesta zo vzdialenosti niekoľkých desiatok kilometrov. Proste bez vody nie je možný život a veľká koncentrácia ľudí na jednom mieste potrebuje veľkú vodu. To je len ukážka jedného aspektu. Nielen Rím, ale aj Atény a mnohé iné ďalšie staroveké metropoly proste riešili problém, ktoré metropoly riešia do súčasnosti. Zásobovanie na každodennej báze na logistických líniách dlhých až stovky kilometrov. A na to, aby do Ríma alebo do Atén denne priplávalo dostatok lodí s obilím, bolo treba v podstate budovať armády a loďstvá, ktoré tieto trasy udržiavali, ktoré umožňovali dobíjať tie nové územia, na ktorých to obilie sa mohlo pestovať. A to isté od vzostupu
svojej moci rieši Londýn a množstvo iných ďalších miest. Čiže ten mestský spôsob života vlastne spôsobuje aj takéto problémy, ktoré samozrejme majú aj veľmi významné environmentálne dôsledky. Rousseau to naznačil, aj keď treba povedať, že on to teda naznačuje iba v tej svojej prvej rozprave, vo všetkých ďalších rozprávach, ktorých sa už zamýšľa nad tým, ako usporiadať spoločnosť a jednoducho konštatuje, že je nemožný ten návrat do prirodzeného stavu a preto musíme nájsť nejaké pravidla života v spoločnosti. A samozrejme Rousseau sa sám ako osoba celý život v prírode utiekal a jeho prechádzky po lesoch sa stali povestné, ale tie svoje diela v podstate venuje mestskému spôsobu života a uvažuje nad tým, ako ten prirodzený stav a prirodzené sklony človeka sú vlastne v nejakej čistej forme niekde na začiatku a to, čo ho zaujíma, je občianska sloboda a tá sféra občianskych vzťahov. A napriek tomu sa teda Rousseau často označuje ako zakladateľ určitej možno romantickej línie západného alebo európskeho environmentalizmu. Do dôsledkov to teda realizoval Thoreau a mnohí ďalší, dokonca ešte aj profesor Kohák. A načas odišiel z mesta bývať na samotu a ako sám potom vo svojich knihách písal, ako mestský človek tam vydržal pár rokov a potom sa zase vrátil do mesta. A ono samozrejme takto individuálne to možno dáva zmysel, ale treba si povedať, že pri 7,5 miliardách ľudí jednoducho toto nie je cesta, ako riešiť súčasné problémy. Čiže je to možné ako individuálna revolta, ale nie je to možné ako univerzálna stratégia. V minulosti k masovému odchodu z miest dochádzalo vlastne po kolapsi civilizácií a veľmi jasne je to zjavné z situácií v Strednej Amerike a tie aglomerácie, ktoré sa stále darí archeológom z tej džungle vykopávať, a boli opustené pomerne rýchlo a pomerne rýchlo teda sa znova stali súčasťou džungle a to obyvateľstvo z nejakého dôvodu, a tých teórií je veľa, a prečo to tak sa stalo, ale čoraz častejšie sa skloňujú klimatické zmeny a zmeny zrážkových vzorcov, ktoré vlastne neumožnili ďalšie fungovanie toho mesta. Keď sa pozrieme na to z trošku iného hľadiska, tak máme niekoľko literárnych príkladov individuálnych útekov z miest, okrem teda už spomínaného Thoreaua, ja by som vedol dva, Odviaté vetrom a Doktor Živago. Obidva tieto romány vlastne popisujú to, ako sa tá hlavná postava snaží utiecť pred dôsledkami občianskej vojny na vidiecké sídlo. Takže to je stratégia, ktorá je vhodná pre lepšie situovaných, to znamená tých, čo disponujú tým vidieckým sídlom. A zároveň treba povedať, že v oboch prípadoch tá stratégia zlyhala. Tá občianská vojna a jej dôsledky, teda rozvrat spoločnosti a s ním spojené násilie a tak ďalej, a tých hrdinov dostihli aj na tom vidieckom sídle, kde teda v zátiši chceli prečkať ten chaos a násilie sprevádzajúce ten faktický kolaps spoločenského poriadku. A to treba zdôrazniť, že to išlo iba o kolaps spoločenského režimu, nie klimatického režimu, ktorý samozrejme bude mať o mnoho závažnejšie dôsledky. Mesta vznikli v klimatickom režime holocénu. A to je epocha, ktorá nastala po konci poslednej doby ľadovej. Je to epocha, ktorá vlastne umožnila rozvinutie poľnohospodárstva a umožnila ho v dôsledku stabilnej klímy. Človek ako živočíšny druh existuje 200 až 400 tisíc rokov. Tam tiež môžeme teda diskutovať, ale skrátka 100 000 rokov. A keď to porovnáme s dĺžkou života v mestách, keď teda budeme uvažovať o tých naozaj prvých mestách ako začiatku urbanizácie, tak je to niekedy pred 6 000 rokmi.
okolo 4000 rokov už tá urbanizácia, pred 4000 rokov už je tá urbanizácia, dá sa povedať, jav takmer celosvetový. Čiže evolučne ide o veľmi nedávny vynález. A tu treba naozaj zdôrazniť, že dedina dokáže žiť z miestnych zdrojov, a teda samozásobiteľský. Mestá potrebujú o mnoho väčšie teritórium, zázemie, ktoré ich živí a ktoré ich zásobuje energiou. A pred fosilnou energiou to bolo takmer výhradne energia z dreva a energia buď ľudskej sily, to znamená otrokov, alebo sily zvierat, koní, ťažného dobytka a tak ďalej. No ale dobytok aj ľudí takisto treba krmiť, čiže stále je tam ten problém, že veľké množstvo potravín treba do toho mesta neustále privážať. A naozaj v tých záznamoch zo starovekého Ríma nájdeme zákaz posúvania tých vozov, ktorí privážajú potravu cez deň, pretože spôsobujú dopravné zácpy a v tom Ríme sa potom nedá prejsť, tak výsledok toho potom je, že celé noci musia Rímania počúvať pokriky pohoničov a erdžanie koní, ktorých tí pohoniči vyubičujú, aby sa konečne pohli v tých nekonečných hradách, ktoré privážajú do Ríma a potraviny a všetko, čo sa tam denne spotrebuje. Čiže toto je jeden aspekt toho života v mestách, ktorý je teda viazaný na stabilnú klímu, natoľko stabilnú, že možno očakávať, že taká, aká bola úroda minulý rok, bude aj ďalší. To znamená, že sú pravidelné monzúny, sú pravidelné dažde, je pravidelné striedanie ročných období. To je, keď sa pozrieme na ten graf klimatických výkyvov, tak naozaj v tomto smere je holocén unikátne obdobie. A nie je náhoda, že v holocéne, teda za relatívne veľmi krátku dobu, sa vlastne podarilo rozvinúť civilizácia a za niekoľko predchádzajúcich 100 000 rokov sa to ľuďom nepodarilo. A do veľkej miery to súviselo práve s o mnoho väčšími klimatickými výkyvmi, ktoré neumožňovali usadnutý spôsob života. Na druhej strane, ale vznik mesta, vlastne mestá sú od svojho vzniku koncentrovaným zdrojom znečistenia. Väčšina miest vznikala na brehu riek a tá rieka v podstate tvorila prirodzený kanál. A keď som už ten Rím niekoľkokrát spomenul, tak tú rímsku kanalizáciu možno identifikujú do súčasnosti a väčšina tých kanálov jednoducho ústila do rieky Tiber a tá rieka to odnášala do Stredozemného mora. A na vrchole rímskej moci v Ríme žilo údajne až 1 000 000 obyvateľov, čiže viete predstaviť, aké množstvo len fekálneho odpadu sa tam denne vytvorilo. Toto všetko sa zásadne mení, pretože sme sa posunuli do novej klimaticko-geologickej epochy, ktorá je označovaná ako antropocén a do veľkej miery je príčinou vzniku antropocénu práve ľudská činnosť. Ten antropos tak významne začal ovplyvňovať planetárne životné prostredie, že ho zmenil. Nezmenil ho úplne na svoj obraz, ako si myslel. Ten pojem antropocénu predpokladá, že Zem v súčasnosti smeruje ku koncu doterajšej geologickej epochy. Tá diskusia prebieha medzi geológmi a klimatológmi veľmi intenzívne, ale je veľká zhoda na tom, že za ukončenie holocénu do značnej miery zodpovedajú ľudské aktivity. Teda inými slovami, že ľudstvo sa stalo globálnou geologickou silou alebo geofyzikálnou silou a je v podstate čoraz všeobecnejším faktom, že tá relatívne stabilná epocha holocénu je v podstate jediný stav planetárneho systému, o ktorom vieme, že umožňuje život súčasných ľudských spoločností, to znamená aj život v mestách. A to je niečo, čo sa zásadným spôsobom mení, že ten koncept antropocénu je nevyhnutý pre uchopenie doteraz nereflektovaných komplexných vzťahov atmosféry, hydrosféry, litosféry, biosféry, kryosféry a antroposféry na planetárnej úrovni. Ukazuje sa, že tá klasická segregácia vied nie je dostatočná na to, aby uchopila všetky tieto javy.
ale toto je na samostatnú prednášku, že to nejdem teraz lepšie rozvádzať. A to, čo je dôležité a z tohto hľadiska, je ten fakt rýchleho alebo veľkého zrýchlenia, Great Acceleration. To je pojem, ktorý sa rozvíja práve v súvislosti s diskusiou o tom, odkedy môžeme hovoriť o antropocéne. A do veľkej miery teda je to spojené s tým povojnovým technologickým rozvojom. Ten technologický rozvoj povojnový vlastne využíva technologické poznatky, ktoré sa vyvinuli počas druhej svetovej vojny, výroba plastov, betónu, letecká doprava, ktorá už je možná ponad oceány a tak ďalej. A všetko to samozrejme vrcholí vynájdením spôsobu, ako uvoľniť jadrovú energiu, najprv teda v tých pokusoch respektíve použitia jadrových zbraní a neskôr teda cez takmer 2500 jadrových pokusov, teda výbuchov, ktoré uskutočnili veľmoci, hlavne teda v 50. 60. rokoch, ešte v atmosfére alebo priamo v oceáne, čo významne prispelo k zmene radioaktívneho pozadia a teda v tom spade na celom svete, ktorý je teda identifikovateľný v sedimentoch a pre geológov je to jednoznačne identifikovateľná vrstva. A samozrejme po druhej svetovej vojne je ten nárast populácie, tá sa od 50. rokov takmer strojnásobila a významne vzrástla aj jej životná úroveň. Tento graf je len také rýchle nahliadnutie, aby sme pochopili tú súčasnú situáciu. Podľa mňa ten graf má veľkú výpovednú hodnotu. Porovnáva to súčasné oteplovanie, to je to, čo je červenou, s oteplovaniami v minulosti na teda časovej osi. A teda vidíme, že za 200 alebo 300 rokov ako rýchlo vzrástla tá globálna teplota a v porovnaní s rastom globálnej teploty v tých predchádzajúcich obdobiach v dejinách Zeme. A každé toto zvýšenie teploty bolo spojené s masívnym vymieraním rastlinných a živočíšnych druhov. Keď sa pozriete na tú najnižšiu os, tam to trvalo niekoľko tisíc rokov, kým sme sa dostali k takému rastu teploty a znamenalo to zánik 96% morských živočíšnych druhov a 70% pozemských druhov a my sme to stihli za necelých 300 rokov. Čiže z geologického hľadiska to, čo sa teraz deje, je šialená rýchlosť, ktorej dôsledky si zatiaľ nevieme celkom ani dobre predstaviť. Faktom ale je, že toto bude mať obrovský dôsledok aj na politické systémy. Bez zásadných zmien politických systémov jednoducho nie je možné, aby ľudstvo túto situáciu, ktoré samo vyvolalo, prežilo. Do veľkej miery to súvisí toto, o čom hovoríme s tou nadspotrebou zdrojov, teda prekročením limitov rastu. Chcem pozrieť, tá globálna spotreba všetkých zdrojov v roku 1970 bolo 22 miliard tón, v roku 2010 bola už 70 miliard tón. Pri tom raste sa do roku 2050 dostaneme na 180 miliard tón, ale za ekologickú udržateľnú sa považuje spotreba iba okolo 50 miliard tón. A túto hranicu sme prekročili v roku 2000, čiže ak má ľudstvo prežiť, tak zníženie spotreby je nevyhnutné. To je proste základný fakt. Čiže okrem iného z toho plynie, že koncept udržateľného rozvoja, čo je v podstate snaha o nejaké riadenie ďalšieho rastu, je úplne mimo. Vrátim sa k tej urbanizácii. Toto je graf, ktorý ukazuje mieru urbanizácie v rozvinutom svete alebo v tých viac rozvinutejších, menej rozvinutých regiónoch a v Číne. A tá spodná línia tá ukazuje tú urbanizáciu Číny a roku 1950 mierne na 10% a oni predpokladajú, že do roku 2025 sa dostanú na 70%. Čo samozrejme významným spôsobom vplýva na celosvetovú spotrebu stavebných materiálov, cement, oceľ,
drevo a všetko z environmentálneho hľadiska veľmi citlivé komodity. Pri výrobe ocele aj cementu sa produkuje obrovské množstvo CO2 a ten rozvoj miest v Číne si vyžaduje aj obrovské množstvo dreva už len teda na jemnenie tých betónových konštrukcií, čo teda veľmi významne pociťujú na Sibíri, ale aj v iných oblastiach sveta, odkiaľ Čína drevo dováža. Čiže mesto v antropocéne. Jednak mesto ako tepelný ostrov ovplyvňuje klímu aj ďaleko za svojimi hranicami. Toto sú javy, ktoré dokonca dokážeme pozorovať už na malých slovenských mestách. A pri megapoliach, ktoré majú 10-15 miliónov obyvateľov, je to jav, ktorý je identifikovateľný z orbity Zeme. A samozrejme ten mestský spôsob života je zdrojom veľkých emisí skleníkových plynov. Čiže mesto ako inštitúcia veľmi významne vplýva na ten jav, ktorý som označil ako antropocén, A zároveň urbanizácia a industrializácia významne prispeli k zotretiu rozdielov medzi mestom ako čisto ľudským výtvorom a divokou prírodou. Tá už je vlastne celá domestifikovaná. To súvisí presne s tým, že sme zmenili chemické zloženie atmosféry, chemické zloženie oceánov. Aj na najodľahlejších miestach sveta, najodľahlejší ostrov v Tichom oceáne a najbližšie obývané miesto od neho je 60 km. Jeho pláž je zaplavená plastovým odpadom, ktorý vznikol tisíce kilometrov odtiaľ. A to je jasná ukážka toho, že niečo také ako nenarušená, nepoškodená príroda už neexistuje. Zmenili sme vlastne celé to prostredie. Zároveň to ale znamená, že najohrozenejšie sú v súčasnosti práve tie megapolis, tie mnohomiliónové mestá, z ktorých väčšina je na pobrežiach morí alebo riek, a je akútne ohrozená tým, že s rastom hladiny morí sa bude musieť presídliť. Ten odhad OSN v súčasnosti hovorí o 100 miliónoch ľudí len z tých miest, ktoré sú bezprostredne ohrozené rastúcou hladinou morí. To nevyhnutne vyvolá konflikty. Tých ľudí niekam bude treba premiestniť. O ekonomických stratách už teraz sa hovorí, že sú astronomické. Opustiť mesto ako Londýn alebo New York je možno z logistického hľadiska ani nemožné. Čiže toto je jeden aspekt. A ďalší je, že to nevyhnutne vyvolá ďalšie konflikty. Keď tí ľudia sa budú chcieť niekam premiestniť, tak tam narazia na iných ľudí, ktorí tam už žijú a ktorí sa budú snažiť to svoje územie takisto udržať pre seba. K tomuto teda možno pristúpiť z dvoch krajných prístupov. A samozrejme, oni sú trošku schematizované, ale beriem ich ako rámce, v rámci ktorých teda možno identifikovať o filozofické reflexii, urbanizácie dôsledkov a niektoré javy. Jeden ten prístup pracuje s predpokladom teda nevyhnutnosti deurbanizácie, druhý zase s rovnakou nevyhnutnosťou počíta s ďalšou mierou zvyšovania urbanizácie. Oba sú vlastne interpretované ako základné predpoklady prežitia ľudstva. Oba tieto smery a zároveň predpokladajú nutnosť zásadnej zmeny tých základných imperatívov organizačných princípov spoločnosti, lebo ako som už naznačil, to prostredie sa tak zásadným spôsobom zmenilo, že jednoducho nie je možné udržať nejakú sociálnu harmóniu alebo vôbec spoločnosť v týchto zmených podmienkách na tých princípoch, na ktorých sú tie spoločnosti vybudované v súčasnosti. Samozrejme, môžeme sa k tomu postaviť tak, ako sa k tomu stavia, dajme tomu mainstreamová ekonómia a aj značná časť politických vied. Jednoducho tieto javy neberie do úvahy a v podstate sa spolieha na stratégiu business as usual. Ja som to pracovne nazval ako tretia cesta. A v podstate je to aj nejaký technooptimizmus, ktorý predpokladá, že všetky tie problémy sa podarí technologicky nejako vyriešiť. A tie bohaté mestá sa zamýšľajú nad tým, ako budú zvyšovať hrádze a ako budú teda zabraňovať nejakým povodňam. Ale samozrejme to je len do času, pretože tá hladina morí bude rásť o mnoho rýchlejšie, než sme schopní hrádze zvyšovať. A každá hrádza má svoje limity. Už teraz je množstvo veľkých miest a dajme tomu
a Holandsko, 2/3 Holandska sú pod úrovňou mora a tá niekoľkostoročná stratégia Holandianov zvyšovať hrádze naráža na svoje limity. Aj oni už chápu, že takto to asi ďalej nepôjde. A bohatí Holandiania naozaj aj na Slovensku kupujú pozemky, pretože vedia, že to má svoje limity a jednoducho dlhodobo to je neudržateľné. No, čiže poďme k tomu procesu deurbanizácie. A vlastne spoločným znakom urbanizácie je industrializácia, centralizácia, koncentrácia. Teda to sú všetky tie javy, ktoré sú identifikované ako zdroj z toho znečistenia a zdroj devastácie životného prostredia. A ten súčasný mestský život si vyžaduje veľké množstvo energie, veľmi surovinovo náročný. Čiže tým riešením je deurbanizácia, decentralizácia a teda rozmenenie tých veľkých megapolís na nejaké menšie sebestačné komunity, ktoré by mali byť aj menej surovinovo náročné už len kvôli tomu, že by boli samozásobiteľské a nemuseli by byť teda naviazané na míňanie obrovské množstvo energie na dopravu tovarov, služieb, vody, dajme tomu z druhého konca sveta. Zakladateľ sociálnej ekológie Murray Bookchin ešte vlastne na začiatku 50. 60. rokov prišiel s touto stratégiou, pracuje, alebo v tomto duchu o nej uvažuje Arne Ness, a takisto aj autor konceptu environmentálnej demokracie alebo ekologickej demokracie, takisto americký autor Roy Morrison, takisto vlastne počíta s nejakou formou deurbanizácie, decentralizácie, s nejakými menšími komunitami, ktoré by teda aj z demokratického hľadiska umožnili nejaký ďalší progres. Lenže všetky tieto stratégie narážajú na problém bezpečnosti. A uvedomil si ho Ness, ktorý priamo píše, že v tom období transformácie, teda v tom období prechodu od toho centralizovaného, urbanizovaného sveta k nejakému decentralizovanú, bude proste to charakterizované chaosom, nedostatkom zdrojov a teda bojom o zdroje. A teda spoločnosť bude potrebovať skôr pevné politické vedenie a to znamená aj dostatok fyzickej síly na to, aby nejakým spôsobom udržala spoločnosť pohromade. Čiže ten deficit bezpečnosti je jav, ktorý je pri tomto uvažovaní o deurbanizácii veľmi dôležitý. Treba si uvedomiť, že mesto primárne vlastne jeden z dôvodov, prečo mesto ako inštitúcia vzniká, je obrana, je bezpečnosť. A mesto, staroveké, stredoveké mesto je postavené na stratégii kruhovej obrany. A každé to mesto má hradby. A je to vlastne pevnosť, ktorá má umožniť prežitie obyvateľstva. A to znamená, vykopeme priekopu, postavíme hradby, aby sme chránili tých, čo sú vo vnútri a zároveň sa oddelili od tých, čo sú vonku. Deurbanizácia by tento základný zmysel mesta v podstate úplne zmazala a zároveň by neodstránila ten deficit bezpečnosti, ktorý ako sa ukazuje, už v súčasnosti bude veľmi dôležitý faktor. Ale vždy, keď teda ide o nejaké ohrozenie, tak tá centralizácia, etatizmus, autoritarianizmus sú tam prítomné. Mark Bisson v roku 2010 napísal esej Environmentálny autoritarianizmus, ktorý popisuje tento jav a veľmi otvorene hovorí, režimy, ktoré sa budú snažiť udržať aj v kolabujúcej klíme, aké také spoločenské pravidlá sa budú čoraz viac posúvať po tejto línii smerom autoritarianizmu, aby udržali základnú mieru bezpečnosti. Opačný proces, alebo teda opačný jav, ktorý som ja pracovne nazval hyperurbanizáciou, vlastne pracuje s inými argumentami. Pracuje s tým, že tá urbanizácia vlastne zvyšuje kvalitu životného prostredia, pretože tie centralizované zdroje tepla, energie a zároveň znižuje sa spotreba vody a tak ďalej. Všetko to vlastne prispieva k tomu, že celková energetická, teda environmentálna náročnosť na jednotku vyrobenej energie je nižšia. Človek, ktorý žije v mestskom byte, zaberá... Ja by som ťa len chcel upozorniť, aby si pomaličky sa blížil k záveru svojho príspevku. Sledujem to, ďakujem. Čiže ten hlavný argument je, že nie je decentralizácia, ale naopak musíme ešte viac centralizovať, ešte viac urbanizovať.
A dá sa povedať, že to samozrejme vedie aj k tej potrebe väčšej kontroly a možnosti väčšej kontroly mestskej populácie, čo je ten jav, ktorý vlastne popísal Mark Bisson. A ja za takého najvýznamnejšieho predstaviteľa tohto typu uvažovania považujem Jamesa Loveluka, ktorý otvorene teda hovorí, že udržateľný rast je v tej súčasnej klimatickej situácii fikcia, ktorá jednoducho nemá šancu byť uplatnená, a preto hovorí, ak je niečo udržateľné, tak je to ústup. A podľa neho treba ustúpiť do miest, ktoré budú obyvateľné aj po skokovom zmene klímy. Hovorí o klimatických oázach a on teda maluje obraz mesta, ktoré je relatívne malé, ale za to husto osídlené, relatívne malé preto, aby nebolo treba míňať energiu na dopravu. V tom meste by malo byť všetko dostupné maximálne na bicykli. Úplne otvorene hovorí o tom, že tie mestá v budúcnosti sú superorganizmy. Úle, termitiská, stávané do výšky, dokonca aj kvôli tomu, aby bolo možné klimatizovať celé mesta. Tak ako sú teraz, dajme tomu, klimatizované nejaké obchodné domy, ako veľké priestory, tak podľa neho musíme uvažovať nad týmto. Pretože tá klimatická zmena, aj keby sme ju dokázali v súčasnosti zastaviť, tak bude trvať niekoľko tisíc až 10 000 rokov, kým sa planéta znova vráti, ak sa vôbec niekedy vráti do toho klimatického režimu, v ktorom vlastne mohla vzniknúť civilizácia. A úplne otvorene hovorí, že bude treba suspendovať demokraciu, zaviesť brannú povinnosť a množstvo iných ďalších javov ako v čase vojny. Ako príklad si vyberá Singapur. Mesto, ktoré by nemalo existovať, pretože sa nachádza v prostredí, v ktorom je množstvo malarických komárov a množstvo iných ďalších patogénov. A je to jedno z najžiadanejších miest na život na svete. Ale je to tak kvôli autoritatívnej forme vlády, ktorá napríklad kontroluje to, či máte doma v kvetinačoch vodu, v ktorých sa môžu tie komáre kotiť a tým pádom rozširovať ďalej tú malarickú zimnicu. No. Celé to rozvíja do dôsledkov a on teda poukazuje na to, že ľudia sú skôr kmeňovo rozmýšľajúci a hovorí, že to je náš najväčší problém, že uvažujeme iba kmeňovo a nie sme schopní sa spojiť, aby sme boli schopní čeliť tej globálnej hrozbe. To, čo je dôležité, je táto mapa, a tým by som teda potom aj skončil. Tá mapa ukazuje svet, ktorý sa oteplil o 4 stupne. To, čo je zeleným, to sú oblasti, ktoré sú ako tak obyvateľné a v ktorých je teoreticky možné pestovať potraviny. To, čo je červeným, to sú zatopené oblasti. To, čo je sivým, to sú polopúštne až púštne oblasti a to, čo je tmavo hnedou, to sú neobyvateľné oblasti. A to znamená, že tá oblasť, v ktorej v súčasnosti býva väčšina svetovej populácie, v podstate bude neobyvateľná. A teraz je otázka, že akým spôsobom a či vôbec bude ochota akceptovať presídlenie miliard ľudí do tých klimatických oáz. To znamená suspendovanie konceptu suverenity, suspendovanie práva na nejakú kultúrnu, politickú kontinuitu a podobné koncepty. V súčasnosti vidíme skôr pravý opak. Všetky krajiny, ktoré majú prístup predovšetkým k tej severnej arktickej oblasti, veľmi významne posilujú svoje vojenské kapacity v tejto oblasti a budú sa snažiť túto oblasť za každú cenu udržať. Táto mapa ukazuje prečo. A okrem teda zdrojov, ktoré sa tam samozrejme nachádzajú. Tá Paríska klimatická dohoda predpokladala, že sa štáty pokúsia udržať oteplenie pod 1,5 stupňov. Tá súčasná tá rýchlosť klimatických zmien a predovšetkým to, čo sa udialo za posledné 2-3 roky, to znamená, že sa spustila tá negatívna spätná väzba, keď sa začal topiť permafrost v arktickej oblasti a v Severnom ľadovom oceáne, ktorý vypúšťa do atmosféry milióny rokov zamrznuté obrovské kvanta metánu a metán je 80-násobne efektívnejší skleníkový plyn ako CO2
a nás vlastne posúva na túto trajektóriu. A s veľkou pravdepodobnosťou toto je stav sveta okolo roku 2100. A dokonca minulý rok vyšlo niekoľko štúdií, ktoré berú do úvahy aj ďalšie faktory, ktoré sa doteraz nebrali do úvahy. A tie hovoria o oteplení až o 7, prípadne 8 stupňov. A to by ale znamenalo takmer neobývateľnú planetu. Čiže to sú prírodné javy, ktoré v súčasnosti nevieme zastaviť. A teraz je otázka, ako na nich budeme reagovať v tom politickom priestore. Čiže tie otázky, ktoré z toho plynú, sú obrovské. Napríklad, ak by aj teraz vznikli tie klimatické oázy, kto a akým spôsobom, s akou legitimitou bude tam prijímať tie kritéria, tie pravidlá života v klimatických oázach, kto ich bude vynúcovať a akým spôsobom bude v takomto prostredí generovaná legitimita akéhokoľvek rozhodnutia a tak ďalej. No a možno poviete, že toto sa nás netýka, už sa to nemôže stať. Ja by som len zľahka pripomenul, ako rýchlo bolo možné suspendovať množstvo ústavných brzd a ústavných práv len v dôsledku pandémie. A dokonca, možno ste to už postrehli, okresné úrady rozposielajú lekárom a zdravotným sestrám, ktorí roky nepracujú v nejakom zdravotnom zariadení, a príkaz na nastúpenie pracovnej povinnosti. Spomente si na to Lovelokové tvrdenie, že bude možno potrebné zaviesť vojenskú službu, a toto je forma vojenskej služby v budúcnosti. A to teda opatrenia, ktoré je potrebné prijať v dôsledku pandémie, sú len veľmi, veľmi jemným odvarom toho, čo bude potrebné prijať v dôsledku klimatických zmien. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne.